Ahojte, vítam vás vo video článku nazvaného Ako robiť fundamentálnu analýzu. Takže základom úspešného obchodovania nie je len technická analýza, ale aj fundamentálna analýza. V tejto lekcii si ukážeme ako na fundamentálnu analýzu, teda ako funguje fundamentálna analýza v praxi. Takže cieľom tejto lekcie alebo video článku je naučiť obchodníka, ako správne robiť fundamentálnu analýzu. Avšak ešte predtým potrebujeme pochopiť a teda vedieť, čo je fundamentálna analýza zač a prečo je potrebná. Takisto potrebujeme vedieť, čo je ekonomické spravodajstvo a prečo by ste ho mali používať vo vašom obchodovaní. A v poslednom rade by ste mali vedieť, alebo teda povieme si, čo je ekonomický kalendár a ekonomické vyhlásenia. Teraz sa presunieme k prvej časti, kde si vysvetlíme, čo je fundamentálna analýza zač. Fundamentálna analýza je analýza správ svetovej ekonomiky, sociálnych a politických aspektov, ktoré ovplyvňujú vývoj ceny. Teda fundamentálnou analýzou rozumieme vyhlásenia inštitúcií, ktoré mapujú reálny stav ekonomiky. Obchodníci vyhodnocujú stav hospodárstva určitého štátu dôkladným prešetrovaním makroekonomických ukazovateľov, ku ktorým patrí napríklad vyhlásenia úrokových sadzieb, hrubý domáci produkt, index spotrebiteľských cien, teda inflácia, ukazovatele zamestnanosti, nezamestnanosti, čiže nejaký trh práce, maloobchod a veľkoobchod, čiže maloobchodné tržby, veľkoobchodné tržby, spotrebiteľská dôvera, obchodná bilancia a takisto daňová a menová politika. To znamená rôzne vyhlásenia členov FOMC, ECB a podobne. Prečo je dôležitá alebo prečo je potrebná? Pri obchodovaní je dôležité vedieť časy, kedy sú ekonomické vyhlásenia a v týchto časoch neobchodovať, pretože trhom vládnu emócie. Nevýhoda fundamentálnej analýzy spočíva v tom, že príliš veľké množstvo ekonomických vyhlásení môže byť pre začínajúcich obchodníkov nepochopiteľné a teda zložité. Preto sa treba orientovať najmä na časy vyhlásení. Takže ekonomické spravodajstvo. Ekonomické spravodajstvo ponúka obraz zväčša o svetovej ekonomike, avšak častokrát sa zameriavame hlavne na európsku a EU a USA ekonomiku. Je rozdelené na 3 časti, ale ešte predtým, ako si povieme na aké 3 časti, tak si ukážeme, ako to zhruba vyzerá. Opäť toto trhové, alebo teda toto ekonomické spravodajstvo nájdete v našej Academy Room, čo je v podstate centrum obchodníka, kde sa venujeme jednoducho obchodníkovi, učíme ho obchodovať, učíme ho myslieť a učíme ho ako efektívne a jednoducho obchodovať na finančných trhoch bez toho, aby potreboval zbytočne tráviť veľa hodín za písičkom, zbytočne veľa indikátorov v grafe a podobne. Takisto sa venujeme aj jeho osobnému rozvoju, nakoľko úspech v trhoch nie je len o technickej a fundamentálnej analýzi, ale taktiež o tom, ako premýšľate. Čiže venujeme sa aj osobnému rozvoju daného obchodníka. Takže, ako som povedal, ekonomické spravodajstvo je rozdelené na 3 časti, kde prvou je prehľad ekonomiky. Čiže tam môžeme vidieť aktuálny, ale aj predošlý prehľad ekonomiky, teda nejakých správ zo sveta, čo sa udialo, ako sa udialo a podobne. Druhou časťou je prehľad ekonomického kalendára z predošlého obchodného dňa. Čiže tam opisujem, čo sa udialo včera, alebo teda v predošlom obchodnom dni a ako dané vyhlásenia dopadli a v podstate aj aký vplyv mohli mať na reálny vývoj menových párov a ekonomiky. Treťou a v podstate poslednou, no asi aj najdôležitejšou časťou tohto ekonomického spravodajstva je prehľad ekonomického kalendára na aktuálny deň. Tam sa dozvedáte o vyhláseniach, na ktoré si treba dať pozor. Súčasťou spravodajstva je aj obrázok, čiže nič vám neunikne. Ako môžeme vidieť, je to úplne jednoduché a hneď máte vytvorený obraz o tom, kedy nás čo a ako čaká.
Pýtate sa možno, prečo práve naše spravodajstvo, veď na internete je toho dostupné kvantum a je tam toho veľa a všetkého. Prečo by som mal čítať práve toto spravodajstvo, ako ma to obohatí? Takže jednoducho povedané, toto spravodajstvo je ekonomický prehľad, ktorý je vyberaný z najdôležitejších správ vo svete. Čiže vám ako obchodníkovi ponúkame sumár toho, čo sa vo svete deje. Preto si nepotrebujete platiť za iný servis, nepotrebujete hľadať 1 200 000 ďalších stránok ani nejakých podobných zdrojov. V podstate tu máte všetko v jednoduchej a pútavej forme. Takže na našom analytickom centre obchodníka nájdete aj ekonomický kalendár v slovenskom jazyku a s presným časovým údajom vyhlásenia. V podstate, ak by ste sa chceli ešte zamyslieť nad tým, prečo práve naše spravodajstvo, tak odpoveď je možno aj taká, že je hlavne jednoduché. Nie je tam zbytočne veľa správ a to, čo by vás mohlo nejako zdržiavať vo vašom obchodovaní. Ak sa zamyslíte nad ekonomikou a celým tým, čo sa deje okolo nás, tak zistíte, že pokiaľ by ste chceli sledovať každú jednu správu, každé jedno vyhlásenie a aký má vplyv na reálny vplyv v grafe, tak vlastne váš deň by musel mať nejakých 30 hodín, kde tých 25 až 26 hodín by ste sledovali dané servery a ten čas na obchodovanie by bol veškerý žádny. Práve tu je v podstate rozdiel medzi našim spravodajstvom a spravodajstvami, ktoré ponúkajú iné servery, teda všetky servery, ak mám byť úprimný, že jednoducho tuto dávame fakt iba jednoducho a stručne, pretože prioritou nie je sledovať úplne všetko. Prioritou je sledovať to, čo potrebujete sledovať a hlavne obchodovať. Hej. Môžeme sa baviť o ekonomike celý deň, ale ak nevykonáte ani jeden obchod, tak potom si povedzte, hej, že čo je môjim cieľom? Sledovať a baviť sa o ekonomike alebo naozaj obchodovať a profitovať. Hej, pokiaľ je vašim cieľom obchodovať a profitovať, naše spravodajstvo je jednoznačne najlepšie. Vyzerá to takto, čiže v podstate aj keby ste nemali nejak extra času, prečítate si a viete, čo sa deje. To, ako to na trh vplýva a ako nie, o tom hovorí ekonomický kalendár, o ktorom si povieme čosi teraz. Takže ekonomický kalendár, v podstate v súvislosti s fundamentálnou analýzou sledujeme tzv. Ekonomický kalendár, čo je vlastne zoznam dní a časov v kalendári, kedy sa verejnosti prezentujú dôležité makroekonomické ukazovatele, ktoré majú následne vplyv na vývoj danej meny. Kompletný a pravidelne aktualizovaný daný zoznam hlavných ekonomických vyhlásení, ktoré musíte sledovať, sme pre vás pripravili práve aj na našom webe, takže zase opäť v analytickom centre obchodníka nazvaného Analytic Cafe. To nájdete v našej Academy Room a ako sa tam dostanete, stačí kliknúť alebo teda zaregistrovať sa do kurzu obchodovania MAO 1, kde vám už všetko pekne vysvetlíme. Ten link nájdete nižšie pod videom. Avšak tu by som vám chcel povedať ešte jednu zásadnú radu alebo tip a trik, kde vlastne nikto alebo nikde som zatiaľ nevidel niečo podobne rozprávať, alebo teda brokery o tom určite nerozprávajú. A to, že obchodovať by sa malo 5 až 15 minút po dôležitom vyhlásení, kedy je už známy sentiment trhu, teda predpokladaný trend. Totiž broker vám povie, že áno, môžete obchodovať, lebo jemu nejde o to, aby ste v skutočnosti profitovali, ale aby ste vykonali čo najväčší počet obchodov. No mne ide o to, aby ste sa naučili, ako reálne pracovať s týmito ekonomickými vyhláseniami a ekonomickým kalendárom. Takže ak si pozriete do ekonomického kalendára a vidíte, že o 14:15 nás čaká nejaké vyhlásenie sekretára ministra financií, tak to znamená, že jednoducho o 14:15, ak by som chcel obchodovať, chvíľočku počkám a uvidím, čo sa na trhu deje. Počkám 5 až 15 minút, až následne potom vstupujem do trhu. Takže prešiel by som k pointe, alebo teda cieľom tohto bolo vás naučiť, ako urobiť fundamentálnu analýzu v praxi. No, tu by som sa chcel opýtať, či chcete naozaj vedieť, ako si spraviť správne fundamentálnu analýzu a teda ako aplikovať ekonomický kalendár do praxe. Ak bude vaša odpoveď kladná a chcete sa v tejto tematike posunúť ďalej, tak stačí urobiť jednoducho to,
že sa zaregistrujete do kurzu obchodovania MAO 1 a riadne ho absolvujete. To, aké výhody a prečo sa zaregistrovať, si môžete pozrieť na stránkach, avšak ja vám to pošlem aj e-mailom, čiže vy musíte urobiť len to, že kliknete na odkaz nižšie, respektíve na formulár nižšie, zadáte svoje meno, e-mail a sa zaregistrujete. Ja vám pošlem e-mail so všetkými informáciami, zaregistrujete sa do nášho vzdelávacieho centra a ja s vami pôjdem osobne kurzom, kde sa naučíme spolu ako myslieť a obchodovať inak na Forexe, ale v podstate aj celkovo na finančných trhoch. Takže to by bolo k dnešnému video článku všetko. Dúfam, že tento článok bol prínosný a dúfam, že pôjdete do akcie a registrujete sa do tej Academy Room, kde vás fakt naučím, ako sa reálne obchoduje, ako sa reálne profituje. Takže zatiaľ sa majte pekne. Čaute.